A je to tu, odkedy sa fanúšikovia tureckej telenovely dozvedeli, že ich obľúbenci prídu na deň otvorených dverí, nevedeli sa ich dočkať. Manželia prišli v dobrej nálade a na prvú návštevu Slovenska aj na vás všetkých sa zajtra veľmi tešia. Welcome to Slovakia. Welcome. Thank you so much for coming. Very nice to meet you. Hi. Follow me. Yes. Neviem si predstaviť, ako to bude zajtra vyzerať. Uvidíme, ale určite sa tešíme. It was like 4 years ago in Turkey. Sú to už viac ako 4 roky, odkedy sme sa spoznali a seriál sa vysielal v Turecku. Odvtedy žijeme v akejsi eufórii. I'm really happy. It's like a dream for us in another country. Je to ako sen, toľko ľudí v toľkých krajinách, úplne odlišné kultúry nás majú radi. Sme šťastní, že si svoju prácu robíme dobre. Život však nie je len o práci, známy pár si chce stretnutie s fanúšikmi aj užiť, tvrdí, že s filmovými postavami má spoločné len málo. No, it's not dramatical. I mean, we are Nie, náš život nie je seriál, my sme v podstate úplne iní. Imagine we are totally different people from Shehrazad and Onur.